Moderátorka, ktorú všetci diváci Jojky milovali. Adriana Kmotríková iba nedávno ohlásila ukončenie svojej kariéry v spravodajstve. Usmiata sa objavila na párty v zajati svojich bývalých kolegov. Na nedávnej párty našej televízie sa objavila aj Adriana Kmotríková, ktorá predčasom po dlhých rokoch ukončila svoju moderátorskú púť v Jojke. Adriana nielenže výborne vyzerala, ale sa aj skvelo bavila. Ja som rada, aj keď už vlastne nepatrím do televízie Joj, ale ja sa stále tak cítim. Vždy, keď hovorím o Jojke, tak hovorím, že my teraz vysielame to a to, teraz máme nový seriál, potom si poviem, že ups, ale veď to už není sme, že my. Ale ja sa tak cítim a prišla som pozrieť aj svojich kolegov. Samozrejme sa mi nedalo neopýtať, či jej spravodajské kreslo nechýba. Chýba mi trošku to živé vysielanie, ale nechýbajú mi tie témy, ktoré v spravodajstve sú, pretože sú veľmi pre mňa také smutné a vážne. A ja by som chcela už robiť niečo také pozitívne. Adriana nám ale prezradila, že celkom televízne štúdio neopúšťa. Áno, budem mať novú reláciu v televízii Teatrim o cystickej fibróze. To je choroba, ktorú sme mali my. Moja dcerka na ňu zomrela 5,5 ročná. No a teraz by som chcela pomôcť tým deťom, ktoré žijú a ktoré majú šancu sa dožiť oveľa vyššieho veku, lebo už odvtedy prešlo takmer 20 rokov, ale to neznamená, že by som na ňu zabudla. To ani na jeden deň, ani na jednu minútu. Ale ak sa už jej nedá pomôcť, tak by som veľmi rada pomohla tým, ktoré žijú, pretože to nie sú už len deti, už teraz sa bežne dožívajú dospelosti. Dokonca je z 350 pacientov na Slovensku iba 150 detí a 200 už dospelých, mladých, úžasných dospelých, mladých ľudí, ktorí ale potrebujú aj pomoc a aj hovoriť o tej chorobe, alebo sa o nej vie veľmi málo. Erika Barkolová, televízia Joj.